Hypertenzia je jednou z najbežnejších chorôb kardiovaskulárneho systému, ktorá postihuje milióny ľudí na celom svete. Toto je stav, keď je krvný tlak neustále zvýšený, čo môže viesť k závažným komplikáciám, ako sú mŕtvica, infarkt a poškodenie orgánov. Zdravím všetkých. Volám sa Igor Bukovský a som popredným špecialistom v krajine v oblasti kardiológie. Dnes vám chceme povedať o novom lieku, ktorý môže byť skutočným prielomom v liečbe hypertenzie – Tenzital. Tento inovatívny nástroj bol vyvinutý s prihliadnutím na najnovšie vedecké výskumy a odporúčania v oblasti kardiológie. Tenzital pôsobí viaczložkovým spôsobom vďaka jedinečnému zloženiu, ktorého cieľom je znížiť krvný tlak a zlepšiť celkový stav kardiovaskulárneho systému. Jeho aktívne zložky cielene ovplyvňujú faktory, ktoré spôsobujú hypertenziu, zabezpečujú stabilizáciu tlaku a zlepšujú kvalitu života pacientov. Pacienti užívajúci Tenzital zaznamenali významné zníženie krvného tlaku po prvých týždňoch používania. To robí liek jedným z najdôležitejších nástrojov v komplexnej terapii hypertenzie. Ak čelíte problémom s vysokým tlakom, neodkladajte dôležité rozhodnutia na neskôr. Kontaktujte svojho lekára a zistite, či je Tenzital pre vás to pravé. Koniec koncov, zdravie vášho srdca je kľúčom k plnému a aktívnemu životu. Tenzital je váš spoľahlivý partner v boji proti hypertenzii. Dôverujte vede a starajte sa o svoje srdce. Nečakajte, začnite sa starať o svoje zdravie už dnes.